Čauky, mňauky, zdraví vás Myšik a dneska mám pre vás nachystanú parádnu pascu v otvorení, teda vítam vás v seriáli videí Pasce v otvorení a pozrieme sa na veľmi typické otvorenie karokanovú obranu a jednoduchá, krásna a rýchla pasca, ako môžete vašu partiu vyhrať dokonca matom na záver. Poďme sa hneď na to spolu pozrieť. Karokanová obrana sa v podstate začína väčšinou ťahom C6, alebo teda takto nejak je tá teória. Toto sú v podstate priebeh ťahov, ktoré asi 99,9% hráčov už je zahra. Ten pešiak na E4 je napadnutý, preto jazdec na E4. Čierny vyhodí pešiaka, jazdec vyhodí pešiaka. No a tu má čierny viac o pokračovaní, častokrát sa hráva strelec na F5, ale veľmi často sa hráva jazdec na D7, alebo veľmi často sa hráva aj jazdec na F6. No a my si práve pozrieme toto pokračovanie po jazdec na F6. Teraz tu má bielý viac o možnosti, ako môže pokračovať vo svojom vývine. V prvom rade teda je ohrozený ten jazdec, takže buď tých jazdcov vymení, alebo s ním ustúpi, alebo si ho nejakým spôsobom pokrie. No a je tu taký zaujímavý nápad, dáma na D3, teda pokriem si toho jazdca v prípade výmeny. No a čierny teda častokrát v tomto otvorení zápasí trošku s takým vývinom vlastne jeho figur. Nechce určite hrať nejaké E6 kvôli tomu, že jeho strelec potom by tu zostal taký v podstate zacvaknutý. No a takisto samozrejme nejaké E6, E5 je dobré kvôli tomu, že vlastne aj tohto čiernopoľného strelca potrebujeme dostať von. Takže v podstate nejaké výmeny figúr alebo také otvorenie toho priestoru tomu čiernemu väčšinou aj vyhovuje, lebo vie rýchlo potom zaktivizovať svoje figúry. No a čierny tu má veľmi pekné pokračovanie s veľmi jednoduchou ideou, ktorá ale vedie k našej pasci. Tá idea je pomerne jednoduchá, on teda pôjde pešiakom na E5, čo sa môže zdať na prvý pohľad ako nezmysel, tak on chce samozrejme vyhodiť pešiaka na D4, pretože je ohrozený aj dámou, aj tým pešiakom. No a tu jednoducho ho ten biely vyhodí na E5, ale ešte si pozrime jednu takú mini odbočku, pretože ak bude hrať v tejto chvíli čierny úplne šablónovito, takzvané A-tempo, tak viete vyhrať vlastne hneď. Úplne šablónovitý ťah je strelec na F5, úplne na prvý pohľad to vyzerá mega, lebo si poviete, však ten jazdec je vo väzbe, ohrozený je dvakrát nielen strelcom, ale ešte aj tým jazdcom, tak čo sa mi môže stať, proste je to úplne atempový ťah, no ale v tejto chvíli vlastne čierny hneď stráca figuru, pretože príde šach, ten čierny musí teda vyhodiť jazdca, no a ten strelec ostáva nekrytý, vyhodím ho dámou a bielemu zostáva figura navyše. Takže toto je ešte taká ako keby pod varianta, kde veľmi jednoducho teda môže ten biely získať figuru, pokiaľ sa čierny aspoň trošku nad tým nezamyslí a zahra šablónovité strelec na F5, čo je jeden z top ťahov vlastne vo veľa variantoch práve v tej karokanovej obrane. No ale my si poďme pozrieť toto zaujímavé pokračovanie E5. Ten biely teda vyhadzuje toho pešiaka a samozrejme, že v tejto chvíli nechce ten čierny vymeniť dámy, pretože by jednoducho mal o pešiaka menej, ktorého práve obetoval. Ten zámer toho čierneho je úplne iný, on chce dať šach dámou na A5 a tým pádom nielen, že dáva šach, ale vlastne ohrozuje aj toho pešiaka, ktorého pred chvíľočkou ako keby obetoval. No a ten jeho vlastne zámer je, že toho pešiaka vezme naspäť, vyhodí ho a krásne vlastne si otvoril celé to centrum a môže vlastne následne pokračovať vývinom svojich strelcov tam, kde potrebuje, pretože majú otvorené diagonály. Bielý teraz pokračuje veľmi jednoducho, v podstate bielemu ako keby nič nehrozí, vyvíja si strelca, odráža teda šach, dáma vyhadzuje pešiaka. No a ešte na dôvažok vlastne celá táto kombinácia dvojťahová je pekná v tom, že čierny si povie, že však OK, ten biely zvykne mávať nejaký náskok vo vývine, ale ja tým, že mu vezmem toho pešiaka na E5, čo sa teraz stalo, tak vlastne je ohrozený aj ten jazdec na E4, pričom pozor, nemôže on nikde teraz odskočiť, pretože tá dáma by ohrozovala kráľa.
To znamená, že biely ako keby v tejto chvíli chcel možno aj dokončiť nejak vývin, ale musí asi riešiť toho jazdca, pretože ten jazdec je v tejto chvíli jednoducho ohrozený a ten čierny ho môže vyhodiť. A toto je presne ten moment, na ktorý biely čakal, pretože v tejto chvíli biely nevšíma si jazdca a spraví pokojnú veľkú rošádu. Čo sa teraz stane? Stať sa teraz väčšinou stáva to, že čierny si povie, wow, tak získavam jazdca, parádička. No lenže pozor, dáma dáva šach. A tento šach, priatelia, je úplne smrtonosný, pretože v tejto chvíli ten čierny väčšinou teda asi ostane úplne že obarený studeným potom, nakoľko nemá inú možnosť, doslova nemá inú možnosť, musí kráľom vyhodiť tú dámu. A teraz prichádza krásny dvojšach, strelec na G5, teda šach, tak dostáva šach od strelca aj od veži. No a tu má čierny dve možnosti a obidve vedú k matu. Jedna možnosť je takto, keď je dvojšach, tak v podstate nie je inej cesty obrany, ani predkladať figúry, ani vyhadzovať figúry, nakoľko vždycky šach prichádza z jednej aj z druhej strany. Jediná možnosť obrany proti dvojšachu je ústup kráľa. V prípade ústupu na E8, príde beža D8 šachmat. V prípade, že by král chcel utiec na C7, určite ste to zbadali, prichádza krásne strelec na D8 mat. Nádherná idea, nápad pasca. Ja sa ešte teraz predsa len vrátim o pár ťahov naspäť, lebo tu si môžete povedať, že OK, po tej veľkej rošáde pozor na to, on to predsa nemusí vyhodiť jazdcom, ale môže to vyhodiť dámou. A zrazu teraz tá kombinácia by nám nefungovala, pretože strelec po tom odskoku nemá šach, nakoľko na F6 stojí jazdec, ale v tejto chvíli takisto biely poľahky vyhrá, pretože zahrá obyčajné veža na E1 a dáma s kráľom sú vo väzbe, dáma nemôže uhnúť, v ďalšom ťahu biely vyhadzuje dámu a bude mať dámu viacej, hop, ešte aj vlastne s útokom. Takže takto jednoducho po vlastne veľkej ošáde ten čierny v podstate stojí pred veľmi lákavým rozhodnutím, dokonca s viacerými možnosťami a všetky vedú k buď matu, alebo k totálne prehratej pozícii. Ešte raz dám, mne sa teda najviac páči to pokračovanie, keď to vezme jazdec, dáma šach, král vyhodí šach a tento mat so strelcom na D8 je naozaj krásny, ukážkový, fantastický a nachádzame sa v 11. ťahu partie. Povedzte, nechceli by ste takýmto spôsobom vyhrať. Ja viem, že sa vám táto partia, táto idea tejto pasce páčila. Pokiaľ áno, budeme rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber tohto kanálu. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.